daj odber a bude sa ti dariť do konca školského roka. Fú, takže Clacy, ako som počul, tak Bed Wars na Hypixli nie sú stranda. Nejsou. Ok. Idem to vyhrať. Ok. Jako? Ideš to vyhrať? Dobre, tak to vyhraj, akože ja ťa v tom nebránim, samozrejme. Proste ja som Mankis, vieš? Čiže ja som proste schopný všetkoho možného, čo sa týka stávania, moonwalk, kapeš a... No, takže ešte raz. No, ja som schopný všetkého, ty tam spadeš do voidu, typek nás pôjde rašovať. Odleď. Nelietaj, čo si skúšaš, aké triky z Afriky, kamarát. Ten čavo má... Už je! Jakej, Sir Moon. To je Sir Akary plus Moon dohromady. Poď, dáme mu rodeo. No, úplne. A ideme. Wow. Aha. Burče, uklidni sa. A už sem ide aj jeho kamarát, bacha. Ja sa strašne bojím napríklad, akože on je jak taká granny. Chcem tady úplne klepem myš z toho. Ja som z toho vyklepaný napríklad. Grízek? Type gríže. 2000 years later. Aha, žltý už sem ide, hej. Žltý ran na... Chihuahua. Tu. Aha, tak typek dobre, on... Táto mapa vyzerá uchvatne. Tam nečumla, poď! Co čumíš? Ok, teď to vyhrám, teď to vyhrám. To je nevýdaný. Tak jako... Už to cítim to, že to vyhrám, no. Ja už to cítim tiež, že všedy už sa sem on nestávajú, ak by si sa pýtala. Poď tam! Hej ty kokos, čo tam skáčeš, buz... Spadlo do vojdu, je tam solo na 5 sekúnd. Jeden dole, druhý som nezabila. Bomba. Easy! Ej, ale úplne jo. Čiže akože, ale akože úplne rodeo. Poď. Dead. Á, však, vieš, taká, toto bolo taká pomazánka, taká... Á, mám novú bejsku, ja som sa vlastne odsťahoval, bo som ma vykopla z bejsky. To je proste typická žena, jak sa hovorí. No, vítaj u mňa doma, čo tu zase robíš, ak máš svoju bejsku? Dobre, Clacy, jak tak vidím, trebujeme dať moonwalk ku kamarátom ďalším. Tak jo, už ja viem navštevu. Je tomu tak? Idem sa presťahovať znova, víš co, to je takový už takový... Jo, potrebujeme kúpiť nový tento. Ty rúžový bol hezký. Tomu veru, rúžová je taká pekná farbička, akože strašne ma v toho vzrušuje inak taká farba. Taká bliatiful, sa mi to ľúbi, tak strašne, vieš, typek úplne ten stratený, ten lietadakam. Trošku odletel. A však to nevadí, pohodička. Pozri sa, prasa sa učí lietať. Zatiaľ čo proste, ja tu budem... Aha, hej, to čo? Hej, ty raťa fakt, choď preč, choď. No, tam spektatúra, čo to ti ide lepšie. Druhý, tam čumí. Nemo sa stávaš. Ja to je ten... Aha. Aha. Fero trošku na Mars sa staví. Ok, nakopuje. No. No. Ja raketou na Mars. Poletíme zas. Ty a ja. Ty kokos. Hej, ale žltý tu monvalkuje. Jo. Jo. Čau. Dobre, jeden žltý išiel na dovolenku, ďalší ide na nás. Hej, ona ma proste zabila úplne že random. To je divoké toto. Divoká hra normálne, to sa mi nepáči. No, přece sme videli, že to bude rodeo, sám si to říkal. Ja neviem, či mám na takéto rodeo toto skill dostatočný, však tí ľudia proste ich hitne, že... Dva roky ona je tam premýšľajú, až potom sa rozhodnú odletieť. Nechcem nič hovoriť, ale podľa mňa by táto hra bola trošku ľahšia, ak by sme reálne ku tým oponentom nemuseli ísť až na druhý kontinent, lebo reálne je tak ďaleko tí kokosti, ona je blízky od seba. No dobré. Takže, tu je pán Zelený. On si o sebe myslí, že proste je divoký koniar. A ja ho popri tom strašne obostávam. On som dá TNT... Hej, what? Halo? Aha. Toto kebyže si videla, čo sa stalo, ja som ho proste... Ja som to videla. Ten typek si strašne myslí, že keď mám v ruke TNT-čko, tak je akože niečo viac. Hej, ja sa bojím, ja som sa niekde skoval, ja som utečenec aktuálne. Ale prežiješ to. A Spex ma videl. Jo, už obidvaja po mne. Dobre, proste podľa mňa je čas na divokejšiu hru trocha. A idem tam ja. Hopa, nie, počkaj, toto bolo divoké, to je aktuálne. Dobre, nič. To bol joke. Hej, to sú fakt fera už. A ten skomel! Dead. Ty vole, poď. Poď. Here we go! Juhu!
A je v prdeli. What the fuck? Jo! Pusí! Prostě easy win, kámo, prostě Epic Song je slabý na mě, já jsem nejlepší, Clay si ještě viac, prostě super duo in the house.